Zdravím vás, moje meno je Miro Jagnešek a už veľa rokov sa zvláštne venujem pestovaniu stromov. Tak ako si dizajneri či architekti berú za príklad a inšpiráciu najrôznejšie živočichy a rastliny z pohľadu ich dizajnu a konštrukcie, vy, ak ste podnikatelia, sa môžete inšpirovať obchodným modelom prírody a obohatiť svoju firmu. Ale ako sa vlastne inšpirovať od prírody? Ako sa od nej učiť? Správna metafora odomýka ľudskú schopnosť chápať a reagovať. A metafora moja firma rovná sa môj strom sprístupňuje arzenál nových optik, nových pohľadov, akými môžem nazerať na svoju firmu a na jej budúcnosť. Moja firma rovná sa môj strom. Ak študujete strom ako taký, ako rastie a čo robí, ako reaguje a kooperuje s okolím, objavíte, že nápadne pripomína správanie funkčnej firmy alebo organizácie či rodiny. Najstarším symbolom prírody a ľudí, ktorý poznajú všetci, každá kultúra sveta, nezávisle na jazyku, na náboženstve, na kontinente a na čase, je strom. Nájdete v ňom pretekajúcu pokladnicu najrôznejších modelov, princípov, z ktorých mnohé možno sami už používate pri svojom podnikaní. Model priameho predaja. V strome vidíme aj franšízu, MLM a mnoho ďalšieho. Prirodzenú a aj rýchlu cestu, ako do podnikania čerpať z dizajnu a konštrukcie prírody, predstavuje tisícky rokov pilované remeselné pestovanie stromov, čiže pestovateľské umenie bonsai. Bonsai je vlastne takým súhrnom prírodných princípov v kocke. Koncentrované a všeobecne platné zákonitosti sveta a sú k nahliadnutiu rýchlo a bez prekážok. Ako prvé, pochopíte, že príroda funguje na princípe veľkorysosti a rozšírení výhod na ostatných. Tento základný princíp prírody sa v podnikaní prejavuje skutočným záujmom o človeka. O jeho bezpečie a rozvoj, starosť o to, aby bol v poriadku, mal dobré pracovné podmienky a mzdu, ktorá mu umožňuje viesť dôstojný život. Príroda je vlastne takým absolútnym opakom sebectva, ktorý dnes stretávame v každej vrstve spoločnosti. Namiesto niekoľkých dekád rabovania na trhu a úteku s bohatou korisťou a opustených verných zákazníkov sa niektorí vizionársky zakladatelia firiem rozhodli vracať prostriedky nadobudnuté podnikaním späť k ľuďom, a to najrôznejším spôsobom. Podobne ako to robí strom. Strom živí každú bunku svojho tela. Ako firma živí každého človeka, ale živí tiež hmyz a vtáky a podhubie a ďalší skrytý život, namiesto aby si nadobudnutú energiu a zdroje egoisticky akumuloval výhradne pre seba. Firmy a organizácie, ktoré vykazujú takéto známky, a je úplne jedno, v akom sú segmente, majú celkom dobré šance regenerovať sa v čase a zostať na trhu viacgeneračne, presne ako to robí strom. Príroda je opakom militantného zamerania sa na zisk a na expanziu za každú cenu, čo uvidíme v mnohých firmách a čo prináša v konečnom dôsledku nešťastie. Tak ako to robia mnohí konatelia, ktorí na úkor svojich ľudí, na úkor kvality produktov a služieb nadobúdajú nejaký majetok výhradne pre seba a pre úzky okruh ľudí. Počas štúdia nadobudnete schopnosť vidieť váš podnik z odstupu, tak ako si viete pozrieť strom z odstupu, tak sa budete vedieť pozrieť aj na tú firmu. A to nie len z diaľky a v kontexte s okolitým svetom, trhom, komunitou, ale aj z časového odstupu. Ten silný symbolizmus stromu vám umožní otvoriť priepusty predstavivosti a vedieť si jasne predstaviť aj veľmi vzdialenú budúcnosť vášho podnikania. Možno vás napadnú otázky. Bude moja firma ešte existovať? Budem v budúcnosti ukážkovým príkladom pre všetkých v mojom segmente, alebo sa ten lesk môjho celoživotného úsilia v čase niekam vytratí?
Čo si o mne budú ľudia hovoriť a budú si ma vôbec pamätať niekedy? Hľadáte, objavujete, čo už robíte dobre, ako príroda, ale najmä v čase si môžete všimnúť, v čom sa vaše podnikanie poprípade odlišuje od toho, čo je prirodzené, čiže trvácne. To sa môže hodiť, najmä ak patríte medzi podnikateľov, ktorí chcú zostať na trhu viac než len jednu generáciu, tak ako Strom, alebo riadite rodinný podnik a záleží vám na hodnotách a poslaní, ktoré ste v ňom zaviedli. Moja firma rovná sa môj strom. Akými postojmi a rozhodnutiami teraz môžem dramaticky ovplyvniť budúcnosť svojho podniku? Ak sa pripravujete na generačnú výmenu vo firme alebo v nej, nedaj Bože už ste, špecializovaným štúdiom Bonsai môžete zachrániť to dobré, čo ste vybudovali pre vašich pokračovateľov. Existujú firmy, ktoré sú veľmi zaujímavé a pôsobia na slovenskom trhu, majú rôzne obchodné modely a boli predmetom viacročného skúmania a porovnávania s prírodou. Domatra, Kinekus, MTS, ProSite Slovensko. Potenciálna nadčasovosť týchto podnikov nespočíva v ich obchodnom modeli, ten je nejakým výsledkom, nejakým nástrojom na dosúvanie ideálov vedenia. Ale predzvesť viacgeneračnosti spočíva v ich rôznorodej veľkorysosti, ktorú je možné nájsť v ich vedení a rôznorodom spôsobe, ako rozširujú výhody na ľudí, s ktorými spolupracujú. Inšpirujte sa odleskom prírody v podnikaní a zamyslite sa nad vlastnou udržateľnou nadčasovosťou. Držím vám palce. Väčšina ľudí chce po sebe niečo zanechať a toto môže byť veľmi zaujímavý spôsob, ako to urobiť.